Milí priatelia, poďme sa spoločne pozrieť na to, ako bude vyzerať horoskop 2020 pre znamenie Rak. Finálne posunutie vášho snaženia do nových sfér. Horoskop Rak 2020 sa na znamenie Rak a jeho rok díva ako na možnosť na uchopenie príležitostí. Horoskop Rak 2020 prisľubuje Rakom v tomto roku tiež zlepšenie zdravotného stavu a všetkých zdravotných problémov, ktoré ich potrápili v predchádzajúce roky. Horoskop sľubuje Rakom tiež väčšiu schopnosť starať sa o seba a dávať pozor nielen na seba, ale aj na ostatných v rakovom okolí. Rak pocíti posilnenie života a energie. Schopnosť vydať zo seba to najlepšie nebude podľa horoskopu v tomto roku Rakovi rozhodne chýbať. Horoskop Rak 2020 po ľúbosnej stránke povzbudí Rakov k ochotnému konaniu voči svojmu partnerovi. Rak sa nemusí v tomto roku obávať hádok či emocionálnych nezhôd. Emocionálne uspokojenie prinesie horoskop Rak 2020 nielen tomuto znameniu, ale aj jeho partnerovi. Horoskop Rak 2020 dodá Rakom ochotu, osvietenie a nové úrovne vášne, lásky, porozumenia a harmónie v živote. V tomto roku pocíti Rak tiež potrebu veľkého učenia. Horoskop Rak 2020 ponúka Rakom duševné spojenie rôznych úrovní a pocit teplého domova. Každý rok so sebou prináša pozitívne, ale aj negatívne chvíle. Poďme si spoločne povedať, aké pozitíva čakajú na Raka v roku 2020. Na horoskop Rak 2020 bude počas celého roka vplývať mocná sila jeho vládnúceho mesiaca. V prvej polovici roka sa môže Rak tešiť na duševné spojenie so svojím partnerom. Toto spojenie vyvrcholí začiatkom augusta, kedy sa Rak dostane pod vplyv mocnej a láskou naplnenej Venuše. Rak si tak môže užívať veľkú časť roka v harmónii, duševnom spojení a láske. Horoskop je v tomto smere priaznivý. Horoskop Rak 2020 však poukazuje aj na dôležité stretnutia, ktoré v roku 2020 otvoria Rakom dvere nových možností. Horoskop Rak odporúča, aby sa každý Rak v roku 2020 chytil svojej príležitosti na úspech. Pre Rakov bude tento rok vášnivý a plný lásky. Horoskop Rak 2020 naznačuje tiež zaujímavú ponuku, návrh či žiadosť, ktorej sa väčšina Rakov dočká v strede júna, kedy bude na Raka pôsobiť mocné slnko. Horoskop Rak 2020 pomôže Rakom lepšie sa zorientovať v oblastiach lásky, peňazí aj zdravia. Aké negatíva čakajú znamenie Rak v roku 2020? Začiatkom mesiaca jún sa do vlády Raka dostane planétka Vesna, ktorá bude mať na Raka negatívnejší vplyv a nadvládu nad jeho pocitmi a konaním. Táto planétka vniesie do života Raka napätie, ktoré môže potrvať niekoľko dní od 3. júna. Horoskop Rak 2020 upozorňuje Raka na tento dátum, v ktorom by si mali dávať pozor na roztržky, nedorozumenia či hádky. Toto obdobie by mohlo byť skutočne napäté. Horoskop Rak 2020 upozorňuje Rakov na ich tvrdohlavosť a kladie dôraz na ich potrebu ísť hlavou proti múru. V druhej polovici roka tak môže Rak čakať nezhody v jeho živote, hlavne kvôli ich nespútanosti. Koncom roka by tak mohli svojou tvrdohlavosťou
prekonať nejaké prekážky, ktoré budú pre nich nesmierne ťažké. Pôjde pravdepodobne o pracovné ťažkosti alebo ťažkosti v zdravotnej oblasti. Horoskop Rak 2020 rakom radí, aby boli prístupnejší zmenám a názorom ľudí v ich okolí, a to počas celého roka. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na veľký horoskop lásky rakov v roku 2020. Prvé mesiace v roku 2020 môžu byť v láske raka nestabilné. Horoskop Rak 2020 hovorí o napätých začiatkoch roka a tiež o nezhodách, ktoré nastanú medzi rakom a jeho partnerom. Horoskop Rak 2020 sa tiež díva na vzťahy v rodinnej sfére raka. Rak by si mal počas roka 2020 dávať pozor na hádky v rodine a radšej sa nemiešať medzi nezhody iných. Hlavne prvé mesiace roka by sa mal rak venovať hlavne sebe a svojim potrebám. Horoskop radí byť svojským a nespoliehať sa na ostatných. Rak by však mal zabudnúť na sebecké správanie voči svojmu partnerovi. Tieto náhle otrasy v láske nebudú trvalé a situácia sa zlepší s postupným vchádzaním hlbšie do roka 2020. Horoskop im dopraje už iba harmóniu. Už po prvej polovici februára sa bude rak cítiť o mnoho lepšie a jeho láska bude oveľa pevnejšia než predtým. Najsilnejší vplyv emócií na život raka zažije rak od mesiaca marec až do neskorších augustových dní, kedy v jeho znamení vyvrcholí vplyv mocnej Venuše. Rak bude v dlhom období roka 2020 pociťovať harmonické obdobie. Horoskop ich tak môže skutočne tešiť. Horoskop Rak 2020 tiež poukazuje na silnú lásku a romantické obdobie, ktoré nastane počas všetkých mesiacov, počnúc marcom. Horoskop tiež praje rakom, ktorí ešte neuvažovali nad manželským zväzkom. V roku 2020 bude každý rak chvíľu uvažovať o manželstve či o deťoch. Niektorým rakom sa ich tajné túžby vyplnia hlavne od mesiaca august, a teda v druhej polovici roka alebo pár týždňov pred začiatkom augusta. Horoskop Rak 2020 hovorí o tomto roku ako o romantickom období, v ktorom sa niektorí raci rozhodnú posunúť vzťah či zväzok do vyšších úrovní. V posledných rokoch možno rak necítil takú pohodu a ľahkosť, ako im prisľubuje horoskop Rak 2020. Rak pocíti dotyk radosti, harmónie a zábavy, ktorý im v poslednom roku chýbal. Horoskop Rak 2020 prináša rakom možnosti posunu ich vzťahu do vyšších úrovní. Pozrime sa tiež na to, ako bude vyzerať láska v roku 2020 pre nezadaných rakov. Pre nezadaných sa rok 2020 stane zábavnejším a jednoduchším. Jednoduchosť, ktorú horoskop Rak 2020 sľubuje nezadaným, ich skutočne poteší po náročných chvíľach, ktoré prežívali počas uplynulého roka. Horoskop Rak 2020 prinesie nezadaným kreativitu, ktorá im chýbala, a tak sa rak posunie v svojom premýšľaní dopredu. Túto ich vlastnosť, jednoducho sa dívať na svet, ocení niekto z ich blízkosti, komu padnú do oka. Horoskop Rak 2020 ponúkne rakovi možnosť stretnúť toho pravého. Nezadaný rak by si mal počas roka pamätať hlavne obdobie okolo 7. augusta, kedy do ich vplyvu zasiahne planéta Venuša. Tá prinesie rakom možnosť objaviť lásku a porozumenie s niekým, koho už poznajú, no nespoznali ho ešte dobre.
Horoskop povzbudzuje nielen túto stránku života rakov. Pre väčšinu nezadaných rakov bude rok 2020 plný nových, vzrušujúcich zážitkov, roztrasaného hlasu, podlomených kolien a krásnych zážitkov zo spoznávania niekoho nového. Nezadaným horoskop rak 2020 taktiež prinesie možnosť poznania seba samého a posilnenie sebavedomia. Od mesiaca august sa tak rak bude cítiť krajší, hodnotnejší a milovanejší. To im veští horoskop rak 2020. Poďme sa teraz pozrieť, milí raci, na veľký horoskop práce a peňazí pre rok 2020. Vaša práca bude v roku 2020 ocenená a horoskop rak 2020 prisľubuje niekoľko zaujímavých príležitostí pre všetkých rakov. Rak sa prejaví ako skvelý zamestnanec. Horoskop rak 2020 dopraje znameniu množstvo sebadôvery, ktorú budú môcť využiť vo svojom kariérnom živote a profesijnom raste. V roku 2020 bude rak pociťovať potrebu väčšej iniciatívy vo vlastnej práci. Horoskop rak 2020 hovorí tiež o veľkej kreativite, ktorú budú môcť raci využiť na zdôraznenie svojej osobnosti. V roku 2020 si ich tak istotne všimne aj vedenie, ktoré ocení iniciatívu raka a jeho pracovné nasadenie. Rak sa môže tešiť na úspešný rok 2020. Horoskop rak 2020 tiež naznačuje, že niektorí raci dostanú príležitosť na cestovanie za prácou, ktorú by mali istotne využiť. Ak sa teda rakom naskytne príležitosť vycestovať za prácou, v roku 2020 im horoskop odporúča, aby sa tejto príležitosti chytili. V druhej polovici roka nastane pre rakov obdobie útlmu, ktoré by mali venovať väčšej starostlivosti o seba samého. Rak by si mal v druhej polovici roka doprieť viac oddychu a menej pracovného zaťaženia. Horoskop rak 2020 upozorňuje raka na veľké pracovné nasadenie, ktoré by mohlo znamenať záťaž na jeho zdravie. Druhá polovica roka 2020 tak otestuje raka a jeho pracovnú vytrvalosť. Raci by si mali uvedomiť, že zo seba v práci nemusia vydať všetko. V posledných troch mesiacoch roka horoskop rakom odporúča, aby sa zamerali na aktívne štúdium cudzieho jazyka. V nasledujúcom roku sa im totiž môže naskytnúť potreba tohto jazyka a raci tak budú pripravení uchopiť koncom roka v posledný mesiac roka veľkú pracovnú príležitosť. Horoskop tvrdí, že by bola veľká škoda neuchopiť túto šancu. Kolegiálne vzťahy budú začiatkom roka napäté. Horoskop rak 2020 varuje pred hádkami medzi kolegami či vedením, ktoré by mali za následok zlé meno osobnosti raka. Rak by si mal svoje negatívne postoje začiatkom roka nechávať pre seba. Postupne sa vzťahy utrasú a od začiatku júna budú kolegiálne vzťahy o mnoho lepšie. Horoskop rak 2020 tiež radí rakom usporiadať nejaké posedenie pre kolegov, ktoré by malo nasledovať po mesiaci jún 2020. Horoskop rak 2020 hovorí teda o väčšom tlaku na osobu raka, hlavne počas druhej polovice roka. Ak rak pociťuje silné pracovné vyťaženie a únavu, musí si dávať pozor na preťaženie. Horoskop radí častejšie prechádzky v prírode a menej stresu. Stres by mal byť počas celého roka 2020 rakovi cudzí a rak by sa mal v druhej polovici roka zamerať na aktívny oddych a štúdium. To radí rakom horoskop rak
2020. Ako bude vyzerať rok 2020 pre rakov v oblasti financií? Rakovi bude rok 2020 vo financiách skutočne prijať. Horoskop Rak 2020 prisľubuje rakom finančný komfort a veľké zlepšenie ich finančnej situácie. Rak sa môže tešiť na dosiahnutie finančného prilepšenia, ktoré nepociťoval už niekoľko rokov. Inteligentný rak by sa mal hlavne v druhej polovici roka rozhodnúť a rozumne investovať. V roku 2020 im horoskop radí vyhýbaniu sa riskantných investícií a ukladania peňazí do pochybných produktov. Horoskop Rak 2020 tiež naznačuje, že rak by si mohol v roku 2020 zabezpečiť externého poradcu, ktorý im pomôže správne sa rozhodnúť ohľadom financií. Môžu tiež osloviť niekoho z rodiny, kto sa v tejto oblasti vyzná. Rak je však považovaný za niekoho, kto financiám rozumie, a preto im horoskop v podstate ani v tomto smere pomáhať nemusí. Horoskop Rak 2020 upozorňuje všetkých rakov pred nepremysleným míňaním financií a pred výdavkami, ktoré sú nepotrebné. Rak by mal nakupovať iba to, čo skutočne potrebuje. Rok 2020 tiež nebude vhodný na kupovanie nehnuteľností. Mohli by ste si len privodiť problémy. Dlhodobé finančné záväzky by ste si v tomto roku mohli vylepšiť a urobiť mimoriadnu splátku hypotéky alebo čiastočné vyrovnanie iného dlhu. Horoskop Rak 2020 tak radí pre väčšiu pohodu a viac radosti z neskoršie našetrených financií. V roku 2020 budete tiež čerpať zisk z niečoho, o čo ste sa už dávnejšie snažili. Horoskop Rakom vo financiách skutočne praje. Poďme sa spoločne pozrieť na horoskop zdravia pre rok 2020 pre všetkých rakov. Počas celého roka bude rak pociťovať potrebnú energiu, ktorá mu v predchádzajúcom roku chýbala. Horoskop Rak 2020 bude rakov tešiť z hľadiska zdravia z viacerých dôvodov. Rak pocíti veľké množstvo energie s príchodom jary 2020. V prvých zimných mesiacoch roka sa môže rak venovať saunovaniu a väčšiemu relaxu tak, aby posilnil imunitu svojho tela. Ak sa bude rak sústrediť na svoju imunitu, tak im horoskop Rak 2020 sľubuje silnú odolnosť voči chorobám po celý zvyšok roka 2020. Rak pocíti tiež zdravé sebavedomie, čo posilní aj psychické zdravie raka a jeho osoba bude vo väčšej pohode. V lete poteší raka hlavne nadchádzajúce teplé obdobie a rak by nemal zabudnúť na potrebnú dovolenku. Horoskop Rak 2020 radí rakom v tomto roku zvoliť dovolenku hlavne v júnovom alebo septembrovom období, kedy si budú môcť raci dokonale oddýchnuť. Rak tak načerpá energiu aj na zvyšok roka a bude vo vynikajúcej kondícii. V predošlých rokoch sa rak poučil zo svojich chýb, kedy prišiel svojou vinou k prechladnutiu, chrípke či k zápalovým ochoreniam. Žiadnému rakovi tiež nesvedčia cigarety a alkohol, počas celého roka horoskop Rak 2020 radí tomuto znameniu vyhýbať sa závislostiam a rôznym neduhom, ktoré ich potrápili v posledných rokoch. Horoskop tiež upozorňuje na vhodný pitný režim. Rak by si mal konečne vytvoriť dokonalý zvyk pravidelného pitného režimu, ktorý im pomôže k posilneniu imunity. Horoskop Rak 2020 skutočne odporúča, aby raci v roku 2020 zabudli na sladené minerálky, ochutené vody
ktoré nesvedčia ani ich postave, ani zdraviu. Je nutné vymeniť tento návyk za bylinkové čaje či čistú vodu. Horoskop skutočne rakov upozorňuje na potrebu zavedenia návyku pitného režimu v roku 2020. Psychická nepohoda potrápi raka hlavne koncom mája a 1. júnové dni. Smútok budú raci pociťovať v priebehu novembra a horoskop rakov tiež upozorňuje na zlomeniny a úrazy, ku ktorým by mohli prísť v posledných mesiacoch roka 2020. Rak si teda musí dávať pozor, hlavne v mesiacoch nasledujúcich po skončení jesene 2020. Horoskop rak 2020 radí v tomto období zvýšenú opatrnosť. Milí raci, poďme sa spoločne pozrieť aj na planetárne vplyvy, ktoré ovplyvňujú povahu, ale aj výklad horoskopu rakov. Počas roka 2020 nastanú viaceré spojenia znamenia rak s planétami, ktoré budú mať pozitívny, ale aj negatívny vplyv na znamenie rak. Horoskop raka upozorňuje hlavne na deň, kedy sa planétka Vesna dostane do raka. Vtedy by si mali raci dávať pozor na svoje správanie a viac sa ovládať. Horoskop rak 2020 radí nerobiť prudké a nepremyslené rozhodnutia, hlavne 3. júna 2020. Niektoré dni bude rak pociťovať intenzívnejšie ako ostatné. Nezabúdajte, že vplyvy planét na znamenie trvajú približne 10 dní pred a po vstupu planét do jeho znamenia. Poďme sa spoločne pozrieť na dôležité dátumy vstupu planét do znamenia rak. 28. máj 2020. Planéta Merkúr vstupuje do raka. V tomto dni by si rak mal dávať pozor na svoju dvojakosť. Horoskop upozorňuje pred ich vlastnou vypočítavosťou a potrebou vyvolávať konflikty. Horoskop rak 2020 v spojitosti s týmto dátumom však rakom radí, aby v tento deň využili svoje zručnosti a komunikačné schopnosti. 20. jún 2020. Slnko vstupuje do raka. Rak pocíti vplyv na ich osobnosť z horúceho slnka. Slnko rak vníma ako planétu života a preto sa môže rak v tento deň tešiť z dokonalosti, harmónie a nadvlády nad sebou samým. Horoskop rak 2020 prikladá tomuto dni dôležitosť hlavne preto, lebo rak začne cítiť zabudnutú radosť zo života. 7. august 2020. Venuša vstúpi do raka. Venuša je planétou krásy a lásky a toto z nej bude pociťovať aj rak. Ako sme už zhrnuli v časti horoskop rak nezadaný, či v časti horoskop rak zadaný, rak sa môže v tomto období tešiť z vášne a intenzívnej lásky. Nezadaný rak bude mať možnosť stretnúť niekoho, kto mu popletie hlavu, nielen na pár dní. Horoskop rak 2020 skutočne praje nezadaným rakom. Milí raci, veríme, že sa vám horoskop rak 2020 páčil. Ak sa chcete dozvedieť viac, napríklad to, aké dôležité dátumy čakajú v roku 2020 na znamenie rak, nezabudnite navštíviť našu webovú stránku www.horoskop-tarot.sk. Na našej stránke nájdete všetky horoskopy pre rok 2020 zadarmo. Ak sa vám video páčilo, nezabúdajte odoberať náš kanál. Budeme sa tešiť na každého nového fanúšika a na vašu návštevu na našej webovej stránke.